Zdravím vás priatelia, tu je Gabriel a dnes budeme brať takú zaujímavú funkciu while. While. Veľmi zaujímavá funkcia. A čo tá funkcia robí? Tá funkcia robí to, preložiť ju pokiaľ, while, pokiaľ, tak by som ju povedal, pokiaľ, áno. Ako každá funkcia, aj ona má svoje zátvorky, ktoré vykonávajú to, čo má spraviť. Takže funkcia while. Takže držme si klobúky, lebo môžete aj zložiť počítač touto funkciou, alebo určite váš Apache server. Dáme si nejakú premenu. Dám to číslo, áno. Číslo. Upsa, nevidím dobre. Číslo rovná sa napríklad 1. Keďže je to číslo, nemusíme to dávať do zátvoriek, teda do úvodzoviek. A ideme hneď na funkciu while. A dáme zatiaľ čo, alebo dopokiaľ premena číslo, ktoré sme napísali, číslo nie je väčšie alebo rovné stovke, tak bude niečo robiť. Tak napíš echo, čiže vypíš stále málo. Áno. Čo to znamená? To znamená, že pokiaľ premena, čiže pokiaľ číslo 1 je menšie alebo rovné ako 100, tak vypíš stále málo. Áno. Čiže on tu zoberie jednotku, porovnajú, tu ju napíše miesto tej premenej a povie, je jednotka menej ako 100? Áno, určite. Tak napíšem raz alebo prvýkrát stále málo. Tu napíše dvojku, pokiaľ urobí to isté. Dvojka je, tu zoberie dvojku, je menej ako 100, áno, zapíše druhýkrát málo, áno. Čiže takým spôsobom. No. A aby to zapisovalo, aby to stále dvíhalo o jedno hore, aby táto funkcia bola takzvaná uzavretá, tak napíše číslo 2x plus. A to znamená, že zoberie jednotku, pokiaľ 1 je menej ako 100, napíše prvýkrát stále málo. Príde na túto funkciu a premena plus 2x plus je zvýšiť o 1. Takže sa vráti naspäť a tu napíše dvojku. Tu vloží dvojku a povie, je dvojka menej ako 100? Áno. Tak napíš druhýkrát málo. Príde na trojku, dvojka sa tu vráti, tu sa zvýši o 1, práve to plus plus sa zvýši o 1 a ide kolobeh tak. Pre prehľadnosť dám len 10 a uložím. A čo sa stalo? Stále málo. Vidíte, čo mi vypísalo? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prečo? Lebo 10 krát jednotka sa vložila tu, zistilo sa, že je menej, aby to bolo čitateľné, zistilo sa, že je menej ako 10, takže napísalo 10 krát, áno. Teraz sa mi len posunulo to graficky. Čiže funkcia robí to, že do nekonečna opakuje číslo a robí to dovtedy, dokiaľ sa nenaplní podmienka. Čiže keď tu vloží napríklad desiatku miesto tej premenej, tak ju zapíše, pretože 10 sa rovná 10. Ale keď tu vloží, potom prebehne celý systém a
zvýši sa 1, 11, vloží tu 11 a povie 11 je nie je menšie ako 10 a už nenapíše nič. Aby sme to lepšie videli, tak tu dám zlom. Áno, a tým sa stane, že sa to napíše pod seba, vidíte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ak by som chcel, aby mi to samostatne číslovalo, tak použijem premenu číslo a dám krát, čiže bodka. Vložím a teraz by mi malo to automaticky očíslovať, vidíte? Očíslovať, čiže 10 krát. Čiže rozumieme tomu, čo sa stalo, áno. Keď tu vložím 100, bum ho. Čo sa stane? Uložím to. While, zatiaľ čo, ak je číslo 1 je menšie ako 100, áno, napíše raz. Príde na tento riadok, zvýši na dvojku, vráti sa na dvojku, je menšie ako 100 a urobí to vlastne 100 krát. Praktická ukážka, refreshnem stránku a vidíte, že od 1 ide stále až do 100. Pri stovke sa to zastaví. Čiže táto funkcia je tým zaujímavá. No a keď napríklad zruším, aby to bolo také obrazotvorne, áno, čiže dám to do jedného riadku, čiže vidíte 100, po 100. A čo keď som dal tu 1000? Bum. Až po 1000 mi ide, ja nemám teraz tu na vysvietené, ale ide až po 1000. A čo keby som dal 10 000? 10 000 krát napísané, stále málo. Uložím. Bum. Máme 852, 853, 4, 855, 6, áno, čiže idem ďalej. 2000, 4, 8, 10, 9990, to asi nevidíte, 9700 a tak ďalej. Čo keby som dal 100 000? Zvládne to môj server. Bác ho. Jum. Oh jej. 53 000. Skoro 80. Možno vidíte 100 000. Stále málo. Áno, čiže funkcia while je, že porovnáva, ja to uberiem na 100, aby to bolo prehľadnejšie. No a čo sa stane, keď začneme napríklad od 5? Áno, čo sa stane? Čiže začnem 5. Je 5 menej ako 100, ak, tak napíše toto echo, postúpi ďalej na 7 riadok, tu pripočíta 6, vráti ju tu, porovná je 6 menej ako 100, áno, čiže to urobí a tak ďalej. Čiže vidíte, že začalo od 5 a skončilo pri 100. No, takže čo? Takže toto je funkcia while. Čo sa stane, keď tam si x, alebo nie, takto vložím, nechám to a len to odkomentujem. Odkomentovať znamená, že táto funkcia prestane platiť, áno. Tu vrátim to do pôvodného tvaru. Čo sa stane, keď to uložím a refreshujem stránku. Neviem, či vidíte, ako mi tu stále naskakujú nové a nové údaje a posúva sa a strašne posúva. A v podstate to bude robiť do nekonečna, dokiaľ bude mať priestoru, že to vypnem, a kapacitu. A to ide na 100 000 a milióny. Prečo? Pretože dám tu počítanie, čiže echo, číslo, bodka, uložím to, refreshnem. Prečo?
Vidíte, stále samo to generuje do nekonečna, ale stále rovnaké číslo. Aby som nezhodil server, tak to vypnem a budeme uvažovať, čo sa vlastne stalo. Stalo sa to, že táto funkcia pridaj číslo je vypnutá. Čo sa stalo? To znamená, že číslo 1 dosadilo do premenej, je 1 menej ako 100, áno, vypíš tento text. Keďže toto bola funkcia vypnutá, bod komentovaná, bola uzavretá funkcia, takže opäť sa vrátilo, ale už nie dvojka, lebo práve táto funkcia zvyšovala z jedničky na dvojku, z dvojky na trojku, z trojky na štvorku a tak ďalej, až dokiaľ nedosiahla 100. A stalo sa to, že stále sa jednička vracala, čoho dôkazom je tu, vidíte, že stále je to len jednička až po nekonečno opakovanie, pretože sme nezvyšovali toto číslo, áno. Čiže jednička menej ako 100, áno, vypísalo. A opäť sa vrátilo. Jednička menej ako 100, vypísalo druhýkrát. A zase jednička menej ako 100, tretíkrát a jednička menej ako 100 a tak ďalej, to robil do konečna. Len preto, že som vypol toto navyšovanie. Čiže vidíte, ako je to dôležité. Teraz, keď ho zapnem, tak sa premenia čísla, mám zhodený server a už sa predsa len spamätal, bo to obrovské množstvo dát. Takže funkcia while je typ zaujímavá vlastne, že môžete urobiť cykly do nekonečna a je to zaujímavé. No tak ďakujem za pozornosť, dovidenia.